Ahojte, krásne slnečné ránko vám prajeme. My sme sa vybrali celá banda. Vybrali sme sa do Bratislavy. Ako iste viete, tak za chvíľočku nastane ten čas, že sa z tohto krásneho paneláčika presťahujeme do našeho domu snov. A kedy? Kedy? No do konca marca tam musíme byť. Teraz vyberáme a pozeráme kancelárske, nie zostavy, ale nejaké stoliky a tak, pretože si doma budem zariadovať aj kanceláriu. Môžeme mať aspoň poriadny priestor na prácu, takže to je úplne super. Niečo sa mi to už zapáčilo, ale ešte máme veľa takých obchôdzok po rôznych obchodoch. A Natanko teraz telefonuje s niekým, že je ešte chorý. Pán riaditeľ ešte môže pracovať, ešte tento týždeň bude asi doma. Ja si vyskúšam toto žabacie kreslo. Vyzerá super, ale nie je pohodlné. Alebo teda sedela som už aj v pohodlnejšom. Ty si bola za mnou, ty žaba? Áno. Jaká líška je tam? Kde? Krásne. Ty máš Audi ako táto? Kde? No, tu vpredu vidím, že to je Audi. Potom sa pozrieš, keď vystúpíš, dobre? Ale už som hladná. Máme doma navarený segedín, ale neviem, že či dovtedy vydržíme, kým dojdeme domov. Iba teraz sme došli do Bratislavy. No, toto je sedenie, ktoré už máme nachystané na terasu. No, vyzerá perfektne. No, decka. Ahojte, ja sa práve teraz chystám na tréning a to je jedna z noviniek, ktorý sa za ten čas udeli, že chodím na tanečné tréningy. Ale potom vám poviem po tréningu, pretože meškám. Ako vždy, to sa nezmenilo. A pritom nenávidím meškanie, ale furt sa mi to tak nejak oné, že vždy niekam 2-3 minúty meškám. Idem potom. No a už som doma. Práve sme si tu trošku lahli s pani Nairou. Už jaký happy chlapec sem uteká. Ahoj! A teda ten tanečný tréning, ktorý som spomínala, tak to je v rámci takého, aspoň taká pohybová aktivita. Ono to vzniklo tak vlastne, že tam na tréningy, kde chodí Leila na hip-hop, tak ten trenér sa tak rozhodol, že mal aj takú skupinu rodičov, ktorí tiež vlastne takto chodili na tréningy raz do týždňa na hodinku. No a teraz to zase obnovil. A mne to nedalo, ja som sa tam prihlásila. A je to také super, že každý týždeň sa teším na tú sobotu ráno, že sa tam pôjdem trošku tak zaskákať alebo zatancovať. A je to také dobré odreagovanie sa. A chystá pre nás aj vystúpenie. Ale samozrejme to iba v rámci, že vtedy, keď deti budú mať vystúpenia, tak iba nás tam tak šplechne medzi nich, že aj my sme si niečo nacvičili. Ahojte, prajem vám krásny piatok. Sice upršaný, ale každý piatok je dobrý. A ja som teraz akurát v aute a zaparkovala som pred okresným úradom. A idem na živnostenský kvôli firme. Vyberiem potvrdenie a potom by som chcela si povysávať auto, lebo si zaslúži už byť povysávané. Nemám rada taký neporiadok tu v aute. A prší. Dúfam, že dovtedy prestane tak pršať a keď bude iba mrholiť, dobre, to mi nevadí, to si ho povysávam. No a odtiaľ potom ešte pôjdem do firmy odniesť papiere, zobrať papiere a pôjdeme domov. Piatok. Teším sa. Teším sa. A ešte mi došiel aj paketa. No. Neprší. Idem si rýchlo povysávať auto, kým zase nezačne, lebo sa mračí.
Ahojte, vítame vás. My sme sa dneska vybrali na víkend na chalupu za pradedkom. Prišli sme trošku pomôcť, ale nie je to veľmi dobré počasie na to, aby sa tu toľko dalo pracovať, koľko to mi myslelo, že sa bude dať spraviť. Doteraz nám tu trošku pršalo, trošku dlhšie a je z toho blato. Mladý pánko už bol asi tak 4 krát na ryti, ale prišli sme si aspoň trošku tak víkendovo oddychnúť takto na samotu u lesa. Majre sa to strašne páči. Aha. Kde je? A! Tu je. Majra, že? Beháš tu. Natánko, nesadaj si na mňa. No ja. No. To mi no, a už ide. Kde je? Šprintuje. Takže tak. A ráno som robila vlastne, to som vám ukazovala, ráno som robila palacinky, kvôli tomu som si pristala, teda posledne skorej, aby som stihla pradedkovi urobiť palacinky, lebo vždy, keď sem to mi ide, buď bez nás, alebo takto, keď prídeme aj my, tak vždy posielam Natane zase na zemi. Nevadí. Dobre, super. Nevadí. Daj ruku. Tak vždy posielam palacinky a veľmi sa z toho teší. Takže aj dneska bol nadšený, keď sme sa hneď s tým privítali a dala som mu celý box s palacinkami do ruky. Ne, a ja no. Som dala pradedkoj peniažce. Peniažce, lebo pradedko sa nerad delí o tie palacinky. Tak od Natánka si vypýtala aj peniažky, ale také imaginárnemu. Stačili, tak za imaginárne peňažke si odkúpil jednu, dve palacinky. Oh, wow. Ale neviem, že či dostaneš čo. Môj musie doniesť na budúce v dvoch dózach. Jedna je pre pradedka a druhá je pre ostatných. Farmárka. Lejl pílu. No, pozrieme sa na to. Čakaj, Natanko, stoj. Akou pílkou? Aj ja, to sú farmárka. No, tu sa vyrába aj vtáčia búdka. Dobre, Lejli. Bude z teba niečo? Farmárka. Môže sa v farme 2030 koľko prihlásiť? Farma týždňa. Aj ty si farmár týždňa? Dobre. Kde je Vladetko? Tu sa s ním rozlúčime. Ahoj. Takto končí náš víkend na chate, zase v daždi. V daždi sme došli, v daždi odchádzame. Škoda, škoda. Nevadí, ale blíži sa jar, tak určite sa prídeme čoskoro. A potom už pôjdeme aj do lesa, kade tade tu poprchádzať sa, lebo teraz sme boli teda hlavne s pradedkom. Nevadí, lesy si dáme na budúce. A pomaličky, dobre? Ale posun sa teraz, prosím ťa. Pali? Aha. Ondok, to je vždy najlepšie na každej ceste, že? Hej. Tak, dobre, fúkaš, dobre. A ty to páli. No tak počkaj chvíľku. A sme doma. A teraz prichádza tá najneobľúbenejšia časť. Moja. Vybalovanie. Pranie, čistenie a všetko možné. Najre už je spokojná, išla sa hneď najesť. Tak 2,5 hodinovú cestu máme za sebou. A tu už máme nachystané nejaké krabice na sťahovanie, ale ešte sú viac menej akože prázdne, len sme potrebovali knižnicu už vypratať a tak dále a tak dále. A knihy máme tuto naštosované, ale to som vám už asi ukazovala. Ahojte, ako môžete za mnou vidieť, tak tu už sa veci začínajú diať a ide to s tým správnym smerom. Keďže tento týždeň sme boli v banke a urobili sme tam tú poslednú bodku potrebnú, tak sa zrealizovalo to, že o týždeň dostaneme kľúče od domu. Čože úplne úžasné. Začali sme teda už triediť nejaké veci a tak ďalej a tak ďalej. Práve teraz víkend a aby sme to cez týždeň nejako postihali pobaliť a cez víkend sa sťahovať. Keďže toto sú už závery skôr do sťahovacieho vlogu, tak ukončujem toto video a čoskoro sa vidíme pri nejakom ďalšom vlogu. Ahojte!